Zdravím ľudia, moje meno je Martin Babocký a vítam vás na mojom investičnom kanáli. Vždy som bol fascinovaný finančnými trhmi a investičným svetom. Som mladý, no rýchlo sa učím a rýchlo rastiem a to, čo vám viem ponúknuť, je tých 5-6 rokov, čo sa pohybujem na finančných trhoch. Poviem vám, aké typy videí tu nájdete. Jedna séria budú novinky z Wall Street, vždy čerstvé správy z trhov a keďže chcem, aby bol tento kanál pre vás užitočný, budú to vždy také správy, ktoré budete môcť využiť vo svojom vlastnom investovaní. Ďalšia séria sa bude týkať investičného vzdelávania a ďalšia séria zase tradingového vzdelávania. Ďalší môj obsah môžete nájsť na www.martinbabocky.com alebo na facebookovej stránke Martin Babocky / trader a investor. Chcem vám proste ukázať, že investovanie je sranda. Budem veľmi rád, ak dáte odoberať môj kanál kliknutím sem alebo kliknutím pod video na prihlásiť sa na odber. Sľubujem vám, že to nebudete ľutovať, pretože investovanie je sranda.